kapusta apo? Masih mangga deh. Mangga deh nih, mangga deh. Já tě krstím jméně Otca i Syna i Ducha Svatého. Že to pěkně voní. Všetci dětskou vonku rozbalené, jediná u nás. Dobře jsem hlavně, že nie. Museli to počuť. Vidíte všetko teraz, či ideme to pomeniť auta. To sa už potom na jednom stiahu postiahnu. Ďakujeme, že ste prišli. Konečne stretli naš hlavný dátum, keď by sme mohli prsiť toto malé. Aj on to tak. Předtím.